a pánové, a máme tu videjko z Brawl Areny, kde si zoberiem našu Nitu, ktorá keď dá hypu a ulti, tak ten trezor zničí hneď, tak dávam play a ideme si zistiť, ako sa toto Brawl Arena má hrať. Poviem vám brawlery, ktorí sú na toto dobrí, takže ako prvý brawler je môj teammate a môj protihráč, takže je to Draco a Lumi. Lumi je na toto veľmi dobrá, neviem prečo, sú to aj nové piny, ktoré si potom neskôr vo videjku ukážeme a napríklad je na to dobrý aj Edgar, pretože tu kantruje v strede v džungli, ja vám vysvetlím aj mody, ako sa to majú hrať, takže jeden chodí do stredu, jeden doprava, jeden doľava. Na Nitu je najlepšie chodiť doľava, tá ľavá a pravá strana sa volá linka a ich trezor obrovský, keď znižíte tie dve veže teda jedna, ale oni sú spárované tie veže, tak ten veľký trezor, ktorý potom na ňo idete, je Nexus. A ako si môžete všimnúť, tento bear to vie mega dobre zničiť a podľa mňa je to mega dobré. A Lumi je na to dobré, pretože na diaľku dáva veľký damage, keď ju máte vymaxovanú a tam vľavo máme levely, ako si môžete všimnúť všetci brawlery a napravo naši protivníci, všetky levely a čím vyšší level máš, tým dávaš väčší damage, dostávaš menší damage a celkovo si dobrý. Teraz dávam hypu, rýchlo to hodím, som sa už bal ráne, že to nestihnem. Dám bearový shield a takto sa to robí. Vidíte, proste dá damage do 50 myslím, že nejakej 70, proste strašne toho dá veľa a že sa to vyplatí, ale zase aj naše telo je úplne skoro zničené. Tu nás si môžete všimnúť, napríklad tu nám môžete dávať čipku, neviem na čo to je. A ako si môžete všimnúť na tie body, Lumi naša má toho, ale že extrémne veľa. A tento celý game mode trvá, myslím, že cca nejakých okolo 7-8 minút, takže je to dosť dlhé, ale vyplatí sa to. A týchto v strede robotov, teraz zabijeme Edgara, alebo kto to tam bol, hej. Tak keď získate týchto robotov, keď ich zabijete, tak vám to dozvýši ten level. A my sme im tiež rozbili už to ich dielo. A my nemáme Edgara, ale ich Edgar skáče teraz na našu základnú. Rýchlo musím ísť vybojovať. Yes, Sandy je down. Mám vylepšenie a ja tu mám vypnutý teraz zvuk, ale keď to normálne ide, tak proste keď máte vylepšenie, tak to dáva takého voňa, ako keby ste si zapojili hypo. Teraz zabijeme tohto bota. Ne, kámo, to Sandy mi to vyžrala. A tá Lumi má už 10 vecí, keď sa môžete pozrieť, kámo. To je mega dobré. A v strede, úplne mapy, kde je ten kruh, tak tam sa niekedy spawne. Tam vidíte ešte ikonku bota, ktorý sa teraz spawne, ale keď zabijete tých botov všetkých, tak tam bude v strede ikonka takého obrovského draka a ten sa volá Kaiju. A keď ho zabijete, tak to robí vlastne to, že máte vylepšenie dvakrát toho všetkého, dvakrát lepšie veci máte na to a proste napríklad na Clancyho je to mega dobré, on sa postaví do stredu a sa to rozbombarduje. Konečne nám dali reálne niečo dobré, kde je v niečom dobrom Clancy a teraz asi nejdem zabíjať tých botov. Mám hypu, takže to sa vyplatí. Ideme rýchlo na ich trezor, rýchlo to sem hodím. Ne, ja som to pokazil, kamo, tam musíte ešte štít, ale to je pokazené, nechoď po tej Sandyne, kamo, ne, ja som chcel, aby to išlo po trezore. Ale vyhrávame presne o 1%, teda prehrávame už, ale to nevadí. Inak kľudne napíšte do komentárov, aký keď ste to hrali, tak napíšte hral som to a ešte napíšte s akým brawlerom a napíšte, ktorý brawler je podľa vás na to najlepší. Podľa mňa je na to najlepší Buzz, Edgar, Kenji a Nita. A akože aj Lumi je dobrá až na to, že ja ju nemám na vysokom pavri, takže to je troška o ničom. A dneska sa mi stala taká jedna príhoda. Ja som hral, chcel som proste zapnúť natáčanie a nemohol som, pretože nejaký nový update dávali a presne to bolo to, že reworkovali Brawl Arenu, že ten celý event je troška dlhší, ale zasa títo roboti v strede, ako si môžete všimnúť, je tam tá ikonka toho draka,
načítava sa to rýchlejšie, takže musel som vám to natočiť až teraz, ale to nevadí. Takže zasa mám hypu, hážem to tam, dávam mu štít a poď Beriku, rozbiežím to tam. A máme tu asi win, ešte tu tam troška dáme, hodím ďalšieho bera a áno, máme tu naozaj win, tak jeden win máme, samozrejme sú questy na to, máme za to Star Drop a bude to samozrejme Rare a dúfam, že to zahráte aj vy, pretože sú za to questy, takže to sa oplatí. Aj questy za to bude. Star Drop, PowerPoint, tak. Teraz ešte jednu hru. A dúfam, že aj vy vás baví proste celý tento event Bravo Arena. A napríklad aj Meg je na toto mega OP a samozrejme v tomto evente nezabudli konečne po nejakých 100 rokoch, ty vole. Tu nám vidíte aj tieto nové piny. Konečne nezabudli na Clancyho. Áno, Clancy dostane nové 3 skiny, myslím, že budú to možno, nie som si istý, ale možno to budú nové mecha skiny Clancyho. A nezabudlo sa na ňo aj samozrejme v tomto evente. Pretože, teda v móde, game móde, pretože keď si tu hráte s Clancym, ten ich Nexus lomeno Trezor zničíte asi na 2 ultiny, takže je to mega OP, keď máte hypu samozrejme a ultinu a máte tam ten zlatý gold rang, ja neviem čo to je, pretože ja Clancyho nemám, lebo ja som vedel, že proste Clancy bol vtedy úplný dobrý, potom všetci brawleri proste takto klesnú a ja som si myslel, že proste klesne a už nikdy nebude dobrý. A hádejte, že bol dobrý a ja som tým pádom prišiel o tento free max rank, by sa dalo povedať, na Clancyho. Teraz zabijeme rýchlo Lumi. A dám som ešte rýchlo normálneho bera, dávam mu štít, ale nechoď reálne bere potom útoku. Ale toto sa zdá, že máme vyhraté, pretože my sme im zničili tú malú väžu. Potom inak tu je niekde Lola, keď sa nemýlim. Áno, tam je a proste podľa mňa je to už máme vyhraté. Nám ubrali 92 a my máme už aj Trezor reálne a oni ničia furt iba tú väžu, tá Lola. Kamo teraz to riadne Ježišmaria, ten Edgar, kamo, to je mega dobrý. Yes, viete prečo som sem išiel? Iba pre jednu vec, aby som ich pozabíjal. A druhá vec je to, aby som mal hypu a dávam hypu, ulti, gadgetu a bum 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 bum, kamo, poď bere. A je to down. Máme to tam, druhý win. Nice. Takže toto je mega dobré, ešte vám to plní questy a ako som už hovoril, a máme tu Rare Star Drop a 50 coinov a coiny a máte, vidíte, je to tam double trofeje, čo je mega OP a bušnete tu free max rank s Nitou Kenjim a tak. Toto by bolo pre toto videjko všetko, dúfam, že sa vám toto videjko páčilo, ak áno, tak like a odber a uvidíme sa v ďalšieho videjka. Majte sa, čus!